Zdravím všetkých, či je ráno, či je večer. A teraz si ukážeme, ako sa robí šťava z jablok. Takže prvý krok je, že sa umýjú tieto jablka. Červené sú také hodne šťavnaté a tie zelené sú také kyslejšie trošku na chuť. Takže sa umýje v tejto vaničke, tam je voda. Potom sa vydrtia v tomto mlynčeku, hej. Potom to pôjde sem, kde sa to stlačí v podstate tlakom. Takže môže sa pustiť umývať. Jubi. Môžeš. Dobre, takže na to, aby sme mohli odšťaviť tieto jablká, musíme ich rozdrviť v tomto drtiči na jablkách, ktorý je ručný. Hej, takto mechanizmus. No, vždycky treba dávať pozor na svoju bezpečnosť, takže nikdy sa nedávajú ruky do drtiču. Nikdy nerobte to, čo robím ja, hej. Takže... Už to teče, už to ide. Teraz sa to ide takto stlačiť a pôjde to. Podrtené jablka už sú v lise, teraz to treba zlisovať. A tu takto tečie už šťava. Tak šťavu môžete piť a odpad, čo tam ostane, sa dá zvieratám. Takže na zdravie.